V tomto prípade stroj pomáha kamerám tým, že triedený materiál nasvieti ultrafialovým svetlom. Zvýrazňuje zrná napadnuté plesňou, javia sa ako zlaté. Tu je základná surovina, v ktorej pod ultrafialovým svetlom vidieť napadnuté zrná v zlatej farbe. Takto vyzerá vytriedený materiál a toto je odpad z triedenia. Optické triediče dokážu plniť pri jednej operácii viac úloh. Takto vyzerá analýza dovezeného sladovníckeho jačmeňa v sladovni. Každé menšie zrno, zelené zrno, zrno s hnedou špičkou či zlomené zrno znamenajú zrážku z nákupnej ceny. Vďaka optickému triedeniu možno predávať do sladovní už vytriedenú prvotriednu úrodu.